poriadku, takisto všetko je pripravené a 27. veľká aprílová Respekt Slovakia odštartovaná bez problémov, všetky kone späť berú Bulvár Blenky a takisto aj Tomáš Roman v sedle Free Foley a do čela naopak ide Sadat v bordovom pod Dominikou Baranovou a Manatan sa usadil na druhom mieste pod Jižím Palíkom. V ostrom tempe do oblúka pri jazdeckých oddielov vedie 11 koní Sadat pod Dominikou Baranovou v bordovom pre DS Millennium a hneď si vypracoval 3 dĺžky, 4 dĺžky k dobru pred polom. Manatan je na druhom mieste v modrom pod Jižím Palíkom, tretí je priebežne Quessiny, štvrtý Welcome Charlie, majúci 3 francúzske štarty v nohách v tomto roku. 5. Duke of Meridian pod Jarom Linkom v sedle, nasleduje v bielom Hájek, v jeho sedle Monir Madihny, favorit Rex of Thunder je v bledomodrom v tejto prvej skupine koní, potom je tam 3 dĺžky k Mustele, Mustela Cvalas plus Tarminim, Free Foley a v závere štartového polia je Bulvár Blenky, ten má stratu zhruba 12 až 15 dĺžok na lídra a tým je Sadat. Sadat pod Dominikou Baranou nasadil skutočne ostré tempo, ktoré ani táto jednotková zostava v týchto chvíľach neakceptuje. Do cieľa máme 800 metrov a Sadat stále má 5 dĺžok k dobru, hoci jeho akcia už nie je taká, ako bola na začiatku a postupne začína strácať svoj náskok. Vedie Sadat na druhom mieste Manatan, priebežne na treťom mieste je Quessiny, štvrtý Duke of Meridian, ale tlačí sa tam Hájek, Welcome Charlie a aj ďalšie kone zo stredu štartového poľa. Sadat stratil svoj náskok a postupne sa prepadá, v týchto chvíľach je porazeným koňom, vedie Manatan, ale Quessiny Manatan. Quessiny pod rukami Jana Wernera v týchto chvíľach dominuje zostave, ale dopredu sa tlačí hlavný favorit Rex of Thunder. Rex of Thunder pod Janom Havlíkom, uvidíme, kto ešte bude útočiť, je tam Free Foley a z ďalších koní Bulvár Blenky prichádza ostrým koncom. Rex of Thunder a Bulvár Blenky, Rex of Thunder, ale Bulvár Blenky a nakoniec to bude pravdepodobne Bulvár Blenky pre Rex of Thunderom. Quessiny na treťom mieste, štvrtá Free Foley, piatá Mustela, šiestý Termini. No tak sme zvedaví, možno to bude na cieľ foto, ale mne sa zdalo, že predsa len v zvonku útočiaci Bulvár Blenky bol trošku mimo pozornosti Jana Havlíka a dokázal poraziť hlavného favorita Rex of Thundera so štartovým číslom 4. Takže Bulvár Welcome Charlie a aj ďalšie kone zo stredu štartového poľa. Sadat stratil svoj náskok a postupne sa prepadá, v týchto chvíľach je porazeným koňom, vedie Manatan, ale Quessiny Manatan. Quessiny pod rukami Jana Wernera v týchto chvíľach dominuje zostave, ale dopredu sa tlačí hlavný favorit Rex of Thunder. Rex of Thunder pod Janom Havlíkom, uvidíme, kto ešte bude útočiť, je tam Free Foley a z ďalších koní Bulvár Blenky prichádza ostrým koncom. Rex of Thunder a Bulvár Blenky, Rex of Thunder, ale Bulvár Blenky a nakoniec to bude pravdepodobne Bulvár Blenky pre Rex of Thunderom. Quessiny na treťom mieste, štvrtá Free Foley. A ďalšie kone zo stredu štartového poľa. Sadat stratil svoj náskok a postupne sa prepadá, v týchto chvíľach je porazeným koňom, vedie Manatan, ale Quessiny Manatan. Quessiny pod rukami Jana Wernera v týchto chvíľach dominuje zostave, ale dopredu sa tlačí hlavný favorit Rex of Thunder. Rex of Thunder pod Janom Havlíkom, uvidíme, kto ešte bude útočiť, je tam Free Foley a z ďalších koní Bulvár Blenky prichádza ostrým koncom. Rex of Thunder a Bulvár Blenky, Rex of Thunder, ale Bulvár Blenky a nakoniec to bude pravdepodobne Bulvár Blenky pre Rex of Thunderom. Quessiny na treťom mieste, štvrtá Free Foley, piatá Mustela, šiestý Termin. Ďalšie kone zo stredu štartového poľa. Sadat stratil svoj náskok a postupne sa prepadá, v týchto chvíľach je porazeným koňom, vedie Manatan, ale Quessiny Manatan. Quessiny pod rukami Jana Wernera v týchto chvíľach dominuje zostave, ale dopredu sa tlačí hlavný favorit Rex of Thunder. Rex of Thunder pod Janom Havlíkom, uvidíme, kto ešte bude útočiť, je tam Free Foley a z ďalších koní Bulvár Blenky prichádza ostrým koncom. Rex of Thunder a Bulvár Blenky, Rex of Thunder, ale Bulvár Blenky a nakoniec to bude pravdepodobne Bulvár Blenky pre Rex of Thunderom. Quessiny na treťom mieste, štvrtá Free Foley, piatá Mustela, šiestý